Puchovská smažka. Janko prestal fetovať, tak to vypadá. Ledva dýcha a on chcel ísť na 13. poschodie. Pozrite sa na ňo, ako vypadá prvý deň, ako prišiel do roboty. Pane Bože, on nemá fety, on to neprežije. On je závislý na tom. A on to aj priznáva, že kvašajka je oproti nemu nič. Jano, je to tak? Čo? Jano. Čo? Jano. Ideme robiť. Ne. Tak poď. Nemá silu, že na to? Mám. A jakú? Slováčku. Ty si čistý feťak. Mám ti to vyklepnúť z tej picky? Neviem. Ale mám. Myslím, že ja som si nebral dečko na cestu. Ja si po troškách budem dávať každé ráno. Som ti dal chrobáka do hlavy? Jano. A vystala doma. A Jano sa prebral po 3 mesiacoch. To je smažka. Prvý deň tu je, nabral zálohy, behal v automatoch, povedal, že manku môže jebať. Všetky môže jebať. Na Slovensko nejde, minie peniaze, sa hodí z mostu. Ale vytečka nejakú piču skoro. Ktorá mu nedá nič. Za pozrieť na neho smažky neberem. Hej, kvašajka. Keby si sa videl, toto zarobí peniaze, toto video. Nechaj zloboko. Necítim sa, mám upchatý nos zabetonovaný. Som si dal lajnu. Nikto nemá nič, vykopnem to z ruky, ja čo mi vyprávaš o tom. Dal by si, že taký špenk. Ja ešte doma mám, ty kokos. Ty tak doma máš, ty kokos. Tak mám doma. No keď si mal, tak to zebereš. To je jednej pumpe, čo ich tam je 7 pod postelou, tam ešte až smrdila. Na výškrabe, hej? Skoro polka. Čo si ich nezobral? Čo? Nenapadlo mi to. Detox, Jana Godiško. Slovenský narkoman, Nemecko.